Zlá epidemická situácia na Slovensku ovplyvnila aj zariadenie pre seniorov v Trnave. Napriek tomu nová riaditeľka spríjemňuje pobyt svojim klientom rôznymi aktivitami. K tým najobľúbenejším patrí práve kanisterapia. Zariadenie pre seniorov na Terezii Vansovej má nové vedenie. Vidím proaktívny prístup pani riaditeľky. Verím, že sa v tejto funkcii dočasnej bude dariť a všetky ciele, ktoré si dala krátkodobé aj dlhodobé, budú uskutočniteľné. Veľmi by som chcela posilniť tým zamestnancov, najmä na zdravotnom úseku, čo sa mi už trošičku darí. Mám avizované nejaké nástupy aj zdravotných sestier aj opatrovateľiek. V zariadení žije viac ako 100 seniorov a personálu je málo. Okrem skvalitnenia zdravotnej starostlivosti chcú zlepšiť pracovné podmienky pre zamestnancov, zmodernizovať priestory. Pre dôchodcov organizujú bingo, biblioterapiu či kanisterapiu. Je to hlavne terapia pre ľudí, ktorí mali kedysi psíkov. Najmä sa to využíva takto v domovoch dôchodcov. Hlavne v tom prípade, že ľudia tých psíkov prišli a veľa z nich má na nich príjemné spomienky. A keďže museli ísť do takéhoto nejakého zariadenia, kde si psíka so sebou nemôžu zobrať, tak je to taká náhrada tých ich domácich miláčikov. Kanisterapia je veľmi rozšírená metóda. Liečbu prostredníctvom cvičeného psa používajú pri deťoch, ľuďoch s depresiou a senioroch. Vďaka rôznym cvičeniam zlepšuje duševné i telesné zdravie. Pomáha to klientom s ich motorikou. Áno, tu ste videli napríklad, že môžu si ju počesať. Ľudia s tou zhoršenou motorikou si tak precvičia svoje prsty, ruky. Seniori sa učia rôzne povely, ktoré im okrem pohybu pomáhajú zlepšovať pamäť. Kanisterapia ľuďom v zariadení výrazne pomáha. Snažia sa nám dať, čo môžu a robia, čo môžu. Ja mám rada psov. Ja zase rada psov, kočky a také veci tu zase. Aj teda, keď som ako decko bola. My sme mali doma psíka, takže mne to veľmi evokuje domáce prostredie. Vedenie vytvára pre seniorov stále nové aktivity. Po uvoľnení opatrení sa klienti zariadenia budú môcť tešiť aj na tvorivé dielne s deťmi. Zuzana Nováková, Mestská televízia Trnava.